Čauko, dneska si určite klikol na toto video, kvôli tomu ťa zaujímavé ten nadpis alebo celkovo názov, že ako robiť marketing v roku 2025. Čo sa týka tohto, dneska ti ukážem systém, ktorý vieš aplikovať od známych ľudí a zároveň ako do toho zakomponovať AI, aby si dokázal maximalizovať tieto výsledky. Určite týchto ľudí poznáš, tieto tri hlavy tzv. Internetu, ktoré sa tu premáhajú, a to je Eman Gadzi, Andrew Tate a Luke Belmar. V rámci týchto ľudí, myslím si, že nemusím ako predstavať, robia to vo väčšom množstve, lebo sú v tej hre už dlhšie, ale ja ti ukážem ten spôsob, ako to oni využívajú pre seba, ako napríklad to oni získajú viacej klientov, alebo respektíve ľudí, čo im platia. A ak toto dokáže aj ty nejako implementovať do svojho biznisu alebo pre svojich klientov, tak dostaneš výsledok taký, aký očakávaš a vďaka tomu ešte nejako rozbudnúť svoj vlastný biznis na vyššiu úroveň. A možno sa pýtať, ako to, že ti ukáže na to systém, že reálne funguje, a vlastne ako to, že vôbec poznám. Tak čo sa týka toho, tak máme tu jednoho človeka na tejto obrazovke a on sa vlastne volá Paul Daly. Je to človek od Emana Gadziho, taktiež aj člen bývalý Educateu. A čo teraz hlavné je to, že ja som v jeho týme bol ako človek, ktorý reálne bol zapojený do stratégií a presne som to videl na vlastné oči, ako prebieha celý proces a ako vyzerá nejaký finálny výsledok. Takže pozeraj toto video do konca a dozvieš sa presný postup ako na to. Každopádne, tá celá stratégia stojí na takých troch jednoduchých častiach, ktoré na seba veľmi úzko nadväzujú. V rámci prvej časti tu máme taký ten štart a dôležité je mať v tom štarte dva účty. Tieto dva účty fungujú na princípe, jeden je na daily nejaký content, ktorý vlastne natáčaš pravidelne každý deň, vytváraš jednoducho obsah. Následne tam je nejaký účet na value obsah, takže príklad máš tam obsah typu, ktorý má hodnotu pre diváka a vie mu nejakú pomôcť v biznise alebo v živote. A tu použijeme jednoducho software, ktorý sa volá ManyChat. V rámci ManyChatu určite si videl neskutočne veľa videí, ktorých je niečo povedané, príklad, že povedz slovo koment a ti pošlem vás informácií. Toto všetko ti robí ManyChat. ManyChat môžeme tak nazvať aj taký chatbot na sociálne siete, ktorý pracuje a rozrobí za teba ľudí v DMs. Následne tu máme middle part, ktorý postáva z takých dvoch jednoduchých častí a presné programy, ktoré k tomu vedia pomôcť. Je tu vlastne bio a web. V rámci bio by mal mať jednoducho nejaký call to action, ktorý bude s tým človekom pracovať. A jednoducho nejako rozpracuje, ktorý ho dostane buď nejaký web, alebo následne do nejakého funnelu ďalšieho. V rámci webu alebo celkovo BIA, tak v rámci BIA by som použil Linktree, tak najznámejšia platforma na toto. Máme tu taký nejaký príklad, ako by to mohlo vyzerať, keď to človek otvorí, že proste máš tu nejaké veci, či to môže byť portfólio alebo nejaké ďalšie funnelingové možnosti, ako je web a tak ďalej. V rámci webu, tak v rámci webu by som použil na vytvorenie webu nejakého zdarma jednoduchého predajného Bolt, ktorý vlastne tu aspoň nižšie uvedený. No a tu sa nachádzame bolt.new. Máme tu vlastne keby doslova ukážku živo, ako to môže vyzerať. Napríklad napíšem, že vytvor mi web pre kvetinárstvo, ktoré sa nachádza na Slovensku a predáva exotické kvety. V rámci bolt.new ja som sa to prihlásil a mám tu ten prompt napísaný na tú stránku, ktorú som chcel vytvoriť. No teraz by to začal Bolt vytvárať nejaké veci, ako je nejaké features a tak ďalej. No a teraz sa to celé vytvára, ako jednoducho sa dá vytvoriť stránka za pár kliknutí a pár minútového času. No dobré, mám tu teda tú stránku vygenerovanú, môžeme sa na ňu teda pozrieť, že sú tu nejaké akoby ceníky, nejaké akože butny, že môžeme objednať si niečo a tak ďalej. Tá stránka samozrejme nie je perfektná, ja som tam nezadával nejaké prompty a tak ďalej, to úplne simple, na pár viet, za pár minút. A keď to reálne pozrieme, tá stránka vyzerá pekne, dáva nejakú hlavu a petu, reálne tu máme nejaké tie základné prvky stránky a vy, čo ste nejaký zdatnejší v kódovaní, tak máte tu celkové kódy proste urobené, všetky to veci k tomu spoločné, takže toľko to k tomu. V jednoduchosti, keby sa ti náhodou niečo nepáčilo, tak tu jednoducho toto klikneš tohto inspektora, označíš si nejakú vec alebo daný objekt a vieš to zmeniť jednoduchosti na pár kliknutí. Na full screene, tak to zapneme jednoducho full screen, takto si predať celú stránku detailne. Ak by sme sa chceli pozrieť na telefónoch, lebo aj tam sa nachádzajú stránky, tak tu si kliknem na toto a mám tu príklad iPhone 16, viem si zväčšiť jednoducho túto vec. Viem si jednoducho zväčšiť rozlíšenie, ako to vyzerá na iPhone 16, to vyzerá ako na telefóne a viem si to teda na full screen znova cez toto. Takže toto v jednoduchosti ku Boltu. Teda, videl si teda, ako sa vytvára nejaká stránka, potom sa ako sa jednoducho vytvorí nejaký chatbot na nejakú webovku alebo tak. A to príklad ako jednoduchého chatbota v rámci tých exotických kvetov, čo sme sa o tom bavili spoločne, to je nejaký jednoduchý štart. Máme tu nejaký začiatok, že vlastne tvoj asistent a tak ďalej, ktorú určite poznáte. A tu sú jednoducho také detaily, že vlastne nejaké otázky. V rámci toho, ako ten chatbot bude znieť, alebo tak nejaké nastavenia, tak tu keď kliknem na tento blok,
tak dám edit agent a mám tu proste jednoducho všetky inštrukcie pre toho chatbota, čiže personalita, speech a tak ďalej. Prípadne, ak by si chcel s ním robiť nejaké ďalšie manipulácie, ako príklad nejaké zapisovanie kontaktu a tak ďalej, tak máš tu nejaké tools, ktoré vieš využiť. Pokiaľ ťa zaujímalo, ako urobiť chatbota do 10 minút, tak hoď like na toto video a pokiaľ to bude 100 lajkov, tak natočíme video, ako sa dá urobiť chatbot do 10 minút. Takže toľko to k tomu. Dobre teda, ukážeme si, ako to dá urobiť nejakého jednoduchého chatbota. No dostávame sa do finálnej verzie tohto celého funnelu. A tento celý funnel je na základnej jednoduchej štruktúre, ten koniec a to je to, máme tu dva účty. Jeden účet je vlastne keby skôr kvalita nad kvantitu, takže dávaš plnohodnotný obsah, ale strašne malej frekvencii, ktorý má najväčšiu konverziu, čiže to je skôr taký konverzný účet čisto. A následne máš YouTube kanál. Tento YouTube kanál je na long form videa, kde reálne ľuďom dávaš veľmi veľkú pridanú hodnotu a ukazuješ im, že si profík v danej oblasti, ktorú vlastne vykonávaš. A čo má dve možnosti. Buď si to robíš sám, alebo druhá možnosť, urobíš si to u teba. A tu presne nastáva tá celá konverzia. Čo je najlepšie na tomto celom systéme je to, že keď na to celé pozrieme od začiatku až po úplný koniec, je to všetko zadarmo. Nič tu nemusíš platiť a tá prvotná investícia je nulová a vieš to robiť naozaj plnohodnotnú stratégiu, či už pre seba alebo pre svojho klienta. Takže toľko to k tomu. No a v rámci celej tejto stratégie je celkom akoby náročné, keď na to celé pozrieme ako celý komplex. Čo je výhodou je to, že žijeme v roku 2025 a vieš využiť ChatGPT. Ber to ako tvojho partnera v biznise, pretože nielenže pri tvojej stratégii, prípadne stratégii pre klientov alebo prípadne vytvárania scenárov, textov a tak ďalej, všetko máš zariadené skrze ChatGPT. Takže treba to brať ako takého svojho partnera, preto keď sa na ňo pozrieme, tak to ChatGPT ti pomôže strašne veľa, či už v tvojom biznise alebo v biznise pre tvojich klientov. Takže ber to tak, že vieš ho aplikovať stále, každý jeden deň a tá investícia tam je úplne minimálna za to, čo z ňou vieš dostať, za to, čo vieš z ňou dostať a čo ďalšie vieš s ním robiť. Takže toto v jednoduchosti. Viem, že to video bolo obsiahle a strašne bolo tam toho veľa, ale pokiaľ chceš o tom vedieť viacej, či už ako vytvoriť tú stratégiu presne, alebo ako chceš vytvoriť sám pre seba, rezervuj si konzultáciu nižšie so mnou a s mojím tímom a my ti ukážeme presný spôsob, ako na to.